Príčiny prvej svetovej vojny, opakovanie. Úvod. Prvá svetová vojna nevznikla náhodou. Bola výsledkom dlhodobého hromadenia napätí, súperenia veľmocí, koloniálnej expanzie, posilňovania armád a nárastu nacionalizmu. Ako neskôr povedal britský minister zahraničia Sir Edward Grey, svetlá v celej Európe zhasínajú. Toto video v 7 minútach zhrňa kľúčové fakty, ktoré treba vedieť. Hlavné príčiny. Poprvé, nacionalizmus, snaha národov po vlastnom štáte a revízia hraníc, napríklad francúzska túžba po Alsasku a Lotrinsku a juhoslovanské ambície na Balkáne. Po druhé, imperializmus, zápas o kolónie a trhy medzi Nemeckom, Francúzskom a Veľkou Britániou. Po tretie, militarizmus, prestíž armády, rast zbrojenia a vplyv generálnych štábov. Súčasťou boli aj námorné preteky medzi Nemeckom a Britániou. Po štvrté, aliančný systém, dve protistojace skupiny, ktoré z lokálneho konfliktu mohli urobiť vojnu koalícií. Po piate, východná otázka, rozpad osmanskej moci a súperenie veľmocí o vplyv na Balkáne. Vznik blokov, fakty. Z dvojspolku medzi Nemeckom a Rakúsko-Uhorskom z roku 1879 vznikol po pristúpení Talianska v roku 1882 trojspolok. Šlo o tajný obranný pakt, pravidelne obnovovaný. Taliansko si 2. augusta 1914 vyhlásilo neutralitu a po tajnej londýnskej zmluve z 26. apríla 1915 vstúpilo do vojny proti Rakúsko-Uhorsku 23. mája 1915. Proti tomu stála trojdohoda, nie jedna zmluva, ale sieť dohôd. Francúzsko-ruská aliancia z roku 1894, Entente Cordiale medzi Britániou a Francúzskom z roku 1904 a Anglo-ruská konvencia z roku 1907. Od roku 1912 prebiehali aj štábne rokovania, najmä námorná koordinácia Británie a Francúzska. Kľúčové udalosti pred rokom 1914, chronológia. Krymská vojna v rokoch 1853 až 1856 oslabila Rusko a otvorila východnú otázku. Zjednotenie Nemecka v roku 1871 zásadne zmenilo rovnováhu síl v Európe. Berlínsky kongres v roku 1878 uznal nezávislosť Srbska, Rumunska a Čiernej Hory. Bulharsko získalo autonómiu a Rakúsko-Uhorsko správu Bosny a Hercegoviny. Anexia Bosny a Hercegoviny Rakúsko-Uhorskom v roku 1908 prudko zhoršila vzťahy so Srbskom a s Ruskom. Balkánske vojny, kľúč k roku 1914. Prvá balkánska vojna trvala od októbra 1912 do mája 1913. Balkánska liga, Srbsko, Bulharsko, Grécko a Čierna Hora porazila Osmanskú ríšu. Londýnsky mier z 30. mája 1913 ukončil vojnu a prakticky odňal Osmanom väčšinu európskych území. Konferencia veľmocí 29. júla 1913 formálne uznala Albánsko a určovala jeho hranice, čím zablokovala Srbsku prístup k Jadranu. Druhá balkánska vojna vypukla v júni 1913, keď nespokojné Bulharsko napadlo bývalých spojencov. Proti Bulharsku zasiahli aj Rumunsko a Osmanská ríša. Bukureštská zmluva z 10. augusta 1913 prerozdelila Macedónsko v prospech Srbska a Grécka a Rumunsko získalo južnú Dobrudžu. Konštantínopolská zmluva z 29. septembra 1913 upravila bulharsko-osmanskú hranicu
vrátane návratu Edirne Osmanom. Výsledok. Srbsko výrazne posilnelo, čo vo Viedni zvýšilo obavy z Veľkého Srbska. Bezprostredná iskra. 28. júna 1914 v Sarajeve zavraždil Gavrilo Princip následníka trónu Františka Ferdinanda. V júlovej kríze sa spustil reťazec ultimatív, mobilizácií a vyhlásení vojny. Mechanizmus aliancií premenil lokálny konflikt na vojnu koalícií. Pojmy, stručné definície. Imperializmus, politika expanzie a ovládania kolónií z hospodárskych a strategických dôvodov. Militarizmus, nadradené postavenie armády v štáte, viera vo vojenské riešenia a systematické zbrojenie. Nacionalizmus, ideológia národnej jednoty a sebaurčenia. Na Balkáne spojená s panslavizmom. Trojspolok a trojdohoda. Dve protiľahlé veľmocenské skupiny. Prvá formálne obranná zmluva, druhá sieť dohôd a konzultácií. Kto je kto? Otto von Bismarck, architekt nemeckej jednoty, predvídal, že veľká vojna môže vzniknúť na Balkáne. Vilém II, nemecký cisár, symbol námornej rivality s Britániou. František Jozef I a František Ferdinand d'Este, tváre rakúsko-uhorskej politiky pred rokom 1914. Gavrilo Princip vykonal sarajevský atentát. Katalizátor, nie hlavná príčina. Zhrnutie do 1 minúty. Prvá svetová vojna bola dôsledkom kombinácie nacionalizmu, imperializmu, militarizmu a pevne zviazaných aliancií. Balkánske vojny oslabili Osmanov, posilnili Srbsko a zhoršili vzťahy s Rakúsko-Uhorskom. Po sarajevskom atentáte reťazec záväzkov a mobilizácií spôsobil, že Európa vkročila do totálnej vojny. Zapamätať si treba: trojspolok, Nemecko, Rakúsko-Uhorsko, Taliansko, trojdohoda, Francúzsko, Rusko, Veľká Británia a dátumy Londýnskeho mieru, Bukureštského mieru a Konštantínopolskej zmluvy v roku 1913. Kontrolné otázky nakoniec. Ktoré 3 dlhodobé faktory považovať za kľúčové a prečo? Ako presne zmenili balkánske vojny mocenské pomery? V čom sa líšila povaha trojspolku a trojdohody?